Dajte mi dokáže, že neprijímate podanie, lebo sme filmovali. Ja ho prijímam, len bez kamer. Pán Daniel, nehnevajte sa, riešime teraz oveľa dôležitejšie veci. Como vas, señor Bomba, como vas, como vas, señor Bomba, como vas. Como vas, señor Bomba, como vas, como vas, señor Bomba, como vas. Como vas, señor Bomba, como vas, como vas, señor Bomba, como vas. Como el mundo entero, como el mundo entero. Prečo? No, lebo by to musel súd nariadiť, už vám to hovorím, keď to súd rozhodne. No, detekovateľnosť drog je závislé od toho, aká je to látka a koľko je v organizme jej. Prišli sme podať žalobu voči ministrovi Janovi Počiatkovi, aby vo verejnom záujme svoj verejný sľub splnil, aby sa verejne dozvedela, či berie alebo neberie tie psychotropné a omamné látky. Hej. Pretože už je mesiac a pol a stále sa odmieta podrobiť testu. Zatiaľ si ho dá trestné oznámenie na mňa, viete. Pritom stále není jasné, že či na ten test bol, nebol. Čiže my iba podáme, vygenerujeme papierik, odkázame a to je všetko. A chceme iba si urobiť ilustračný záber, ako sme to spravili, lebo je to verejne dostupný priestor a všetky verejne dostupné priestory je možné filmovať. Hej. Preto si myslím, že je hodne zaznamená celý proces, ak sme prišli, toto podávame to, aby verejnosť videla, že sa niečo také vôbec deje. A podľa judikátovej rozhodovacej rozhodovacie činnosti súdu, všetky verejne dostupné priestory je možné filmovať, tak? Isto. Prečo je to zakázané, čo by nemalo byť zakázané? Či môže podať žalobu, či môže pani prijať a či môžeme odísť. Ale ak ste začali hovoriť slovo zákaz, hneď mi z imemoriálky začali behať po koži, rozumiete? Lebo keď je niečo zakázané, sa pýtam čo a prečo, keď to nemá byť zakázané. Hej. Tak teraz je otázka, keď niekto je zakázal verejne dostupný vyzrečil filmovať, toto bol, lebo tvrdí, že je nejaký pokyn alebo rozhodnutie a keď existuje, chcem ho vidieť. Alebo si mám vyžiadať v rámci informácií, lebo táto otázka to dneska nemusela byť ani vôbec ani položená. Vy odmietate nám prijať to podanie. Ja vám ho zoberiem bez kamery. Ale nie, to nie je o vás relácia. Je mi jedno, bez kamery. Viete, teraz je otázka, či sa podvolíme, alebo nepodvolíme. Lebo keď sa podvolíme, narušíme niečo, čo sme 2 roky robíme, kde na iné úrady chodíme a dokazujeme, že každý verejný prezor je dostupne filmovateľný. Teraz, keď sa vám podvolíme a to zase vypneme, tak prakticky to, čo my dokazujeme 2 roky, narušíme. A nie, že len my sa to už dokázali na súde. Ja teda si samozrejme nechám poradiť od odborníkov, ale môj názor je taký, že samozrejme závery byť môžu na to, ako sa vám opatrí vaše podanie podacou pečiatkou. No. Takže čakáme a uvidíme, ako súd pristúpi k tejto veci, ktorú sme podali. Como vas, señor Bomba, como vas, como vas, señor Bomba, como vas. Como vas, señor Bomba, como vas, como vas, señor Bomba, como vas. Como vas, señor Bomba, como vas, como vas, señor Bomba, como vas. Como el mundo entero, como el mundo entero, como el mundo entero, como el mundo entero. Pán Počiatek, poďte na test. Como vas, señor Bomba, como vas, como vas, señor Bomba, como vas, como el mundo.